Dobre, tak my si ideme zahrať takú jednu hru. A jak sa vlastne toto hrá? Ja si idem vyberať dom. Ešte, že to je zadarmo. Nie, tento dom nechcem určite. To si robíte zo mňa prdel. Počkej, chod tu. Je tu môj kamarát. Oh my god. Ten určite nechcem, to není dom pre mňa. Počkaj, ja si... však tak si vyberáš. Tento. Tak tu máš kamarát. Dobre, počkaj, ešte kúknem voľaké domy. Tento nechcem. Tak tento, dávam like. Toto je ten najkrajší dom. Ticho tam vzadu, lebo uvidíte. Nevedia, že natáčam a som im to hovoril. To sú motáci. Počkaj, ty si nezamkol, počkaj. Tu mám dokonca aj zelené plátno. Pozri, toto musíme získať. Toto. A jak sa to dá získať? Toto. Musíte mi dať na YouTube odber, aby som to získal, dobre? Aj toto. A to až za 20 rokov. Dobre, tak my ideme... Nie, počkaj. Tak, my ideme počkajte. Tak. Toto musí Alex. Počkajte. Gastafix. Jaký Alex. Však ty som toho... No ale to máš fake. Tak... Ja, prečo to... Čo sa to tu dalo? Ty čo si spravil? Počkaj, pustím tú myšku, lebo to oľutuješ. Čo sa tu stalo, pane? Bože. Mňa tu porazí. A teraz ukáže svoj. Hej! On je nenormálny, chápete to, že on je nenormálny? Nekameruj okolie. Ja to chytím. Môže na chvíľu? Nie, nemôžeš na chvíľu. Počkaj, prepáčte, to som nechcel. Ale áno, on to chcel. Dobre, a ty poď teraz hrať Roblox. Ty si. Dobre, a poď teraz ty hrať tú hru. Dobre. Tak. Počkaj, dáme to na celú obrazovku. Môžem vám ukázať telo? Hej, počkajte. On je na Instagrame, volá sa tam Iderko. Ne. Tak Počkajte, sa nevolám. ja to nastavím tú hru. Ja mám na hodinkách Instagram. Na telefóne mám tiež, ale nie som tam prihlásený. Všetci počúvajte. Ja nemám Instagram. Keď dáte 1 milión odoberateľov, 1 milión, tak budem najradšej zo všetkých. nie, tak ukážeme svoju tvár. Žubu. Áno, ukážeme. Dobre? Keď dostaneme 1 milión, tak ukážeme Nie, svoju musí to byť tvár. 1 bilión. Nie. To nemôže. Tak, aby sme mali zlatý YouTube button. Áno, však 1 milión je za... Počkaj, ja si idem vyberať dom. Však 1 milión odoberateľov je za... Musím mať tento. 1 milión odoberateľov, tak potom dostaneš... Potom dostaneš Golden Button, ne? Počkaj, pozaj. Ja chcem tento, ale prečo mi to nejde? Robi si prdel. Akože ukáž. Ale ja ho chcem vidieť zvonku, bráško. Toto je v prčici. Tu je okno. Tento dom sa mi docela páči. Tu sa nemôžeš ubytovať. Proč by som sa nemohol? Čak kúkaj, ohni. Tu sa Čo nemôžeš. chceš To je zase? premium. To je premium. Rýchlo odtiaľ to vypadneme, nech ma niekto nechytí. Tuto môžeš sa ubytovať. Ja sa nechcem ubytovať určite. Áno. Aký chceš dom? Ticho tam vzadu, môžete pozdraviť YouTube týchto fanúšikov najlepších. Ja to nechcem. Ale chceš smrát. On mi povedal, že som smrad. Áno. Teraz ja si vyberem dome, aký chcem ja. A ich to nezaujíma.
našich fanov. No to je nenormálne s nimi. Poviem im, nech budú ticho. Môžete byť na chvíľku ticho? Na jednu sekúndu. Ľudí zvoní. To bol voľaký zlodej, či kto? Dúfam, že túto hru všetci poznáte. To je aká cípkyňa, what the fuck. Ja si ešte idem kúpiť auto. Idem si zobrať auto. Mám dosť peňazí na auto. Počkajte, ja si vyberem treba takto. Toto. Ale teraz si zbytkem. Ty si debil. Ty si debil. Ukážem. Daj to ty teda. Ja budem nahrávať, lebo Čo je to tak on je nízko? bez rozumu. Ty si bez rozumu však. I'm ready to up. Ready to up. Bang golden. Ani to neviem spievať. Napíšte mi, kto pozná tú pesničku. Je odomknuté. Dobre, poďme von. Už sme tu. Nechám ti takto otvorenie, dobre? Dobre, ja si idem zobrať dom. Jak si ideš Ne, počkaj. Čo Môžem si kúpiť dom? Či nemôžem? Môžeš, však už máš dom, more. Počkaj, pusti A to. počkaj. Pusti to. Počkaj. Ja som to vymyslel, túto reláciu. Nevymyslel ja. Ja som chcel. Ty si mi tam dal pozemky a teraz nemôžem mať domy. Môžeš, a kúkaj. Chceš to dať do preč? Áno. Ale aj tak si už nemôžeš, musíš čakať 7 minút, aby si... Dobre, ja ťa zruším. Čo? Však dom, ale musíš potom čakať 7 minút. A tak mi ho zruš. No už musíš čakať 7 minút. Počkaj, tu je voľaká reštaurácia. Jaká reštaurácia? Však v Brugevne není reštaurácia. No, možno. Toto není môj dom. Ale ti je náš dom. Aha, ja musím... Počkaj, tuto by som mohol mať voláky. A nemôžu. Ty čo robíš? Toto je nenormálne. On nevie hrať v Brugevne. Auto mám kde? Čo? Ukáž sa mi ty. 5 minút musím čakať. Robíte si zo mňa prdel? Nie, 5 minút. Dobre, toto auto nechcem. Sure. Ty si fakt upáčik. Kto je šťastný, nech povie hovienko. Čo, ja som starší, takže... O rok je starší, čo už. Dobre, toto sa mi nepáči. Už končíme. Tak. Dobre, my sa s vami lúčime. A čuste. A dajte prosím 1 milión. Počkajte. Ešte tu jeme. Tu máme popcorn, ktorý sme ešte nezožrali. No, takže keď dáte na toto video, keď dáte na toto, počkaj, musím vyskúť. Keď dáte na toto video 1 milión odoberateľov, tak odhalíme našu tvár. Nedokážete to mať tak krásne, ale držíme vám palce. Áno, milujeme vás, čaute. Čau. Čau.